Nedostatočná pozornosť vodiča osobného motorového vozidla bola zrejme príčinou dopravnej nehody na kruhovom objazde pri obci Gáň. Polícia bola v útorok v dopoludnejších hodinách privolaná k zrážke nákladného a osobného auta na kruhovej krížovatke pri logistickom centre Gáň. Vodič osobného auta sa pravdepodobne dostatočne nevenoval vedeniu vozidla, nesledoval situáciu na ceste a zozadu narazil do kamionu jazdiaceho pred ním. Policajti podrobili oboch vodičov dýchovým skúškam s negatívnymi výsledkami. Napriek na pohľad hrozivým následkom sa nehoda zaobišla bez ranenia. Polícia vec rieši ako škodovú udalosť. Vodičovi osobného auta policajti uložili na mieste blokovú pokutu. Na miesto bola vyslaná aj mestská policia z Galanty, ktorá zabránila dopravnej kolízii. Mestská policia prijala dožiadanie od štátnej policie s tým, že je dopravná nehoda na kruhovom objazde pri Gajani, s tým, že potrebovali uzavrieť križovatku pri ranči. Celá táto situácia môže trvať niekoľko hodín, aké 2-3-4 hodiny môže určite trvať. Petra Sabová televízia Krea